Ide o veľmi vážnu situáciu. Za posledných 5 rokov pribudlo 100 000 ľudí v núdzi. Dnes je približne 408 000 a východ Slovenska sa už približuje juhu Talianska. Patria sem napríklad nedoplatky na hypotéke, nájomnom alebo energiách. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu Financie s Michalom. Dnes sa pozrieme na tému, o ktorej často počujeme v médiách alebo v politických diskusiách, a to je téma chudoby na Slovensku. Tak poďme rovno na to. Začnime číslami. Podľa najnovších údajov žije takmer 1 000 000 ľudí na Slovensku na hranici alebo pod hranicou chudoby. To je až 18,3% populácie. Pán Balko, čo tieto čísla hovoria o situácii v krajine? Ide o veľmi vážnu situáciu. Za posledných 5 rokov pribudlo 100 000 ľudí v núdzi. V roku 2020 žilo v podmienkach chudoby približne 244 000 ľudí, dnes je približne 408 000, nárast je viac než 60%. To ukazuje, že problém sa rýchlo prehlbuje. A regionálne rozdiely sú asi tiež výrazné však? Presne tak. Najhoršia situácia je na východnom Slovensku. Prešovský kraj má 128 000 ľudí v chudobe, Košický kraj 79 000. Naopak Bratislavský kraj eviduje len 11 000, Trnavský 14 000. Západ je tak stále porovnateľný so stredným Francúzskom. Stred Slovenska s východným Nemeckom a východ Slovenska sa už približuje juhu Talianska. Podľa európskej metodiky sa za chudobného považuje ten, kto spĺňa aspoň 7 z 13 kritérií nedostatkov. Môžete nám ich v stručnosti predstaviť, aké sú to? Samozrejme. Patria sem napríklad nedoplatky na hypotéke, nájomnom alebo energiách. Nemožnosť dovoliť si týždeň dovolenky raz ročne, jesť mäso alebo vegetariánsku alternatívu každý druhý deň. Neschopnosť pokryť nečakaný výdavok. Aké sú ďalšie ukazovatele alebo hodnoty, ktoré sa pri takýchto analýzach sledujú? Nemožnosť vlastniť auto, udržiavať doma primerané teplo v zime, nahradiť opotrebovaný nábytok, kúpiť si nové oblečenie, nedostatok topánok, nemožnosť minúť každý deň aspoň malú sumu na seba, pravidelne sa zúčastňovať voľnočasových aktivít, posedieť si s priateľmi raz mesačne a chýbajúci prístup k internetu. Je až zaražajúce, ako mnohí z nás považujú niektoré veci za samozrejmosť a pre iných sú absolútne nedosiahnuteľným luxusom. Máme k dispozícii aj údaje, ktoré ukazujú, ako vyzerá chudoba v praxi na Slovensku. Môžete nám k tomu povedať viac? Áno, podľa posledných údajov až 33% Slovákov si nemôže dovoliť týždeň dovolenky. 28% domácností by nezvládlo nečakaný výdavok 441 eur a takmer 25% domácností nemá financie na nový nábytok, ak potrebuje vymeniť pôvodný, poškodený alebo si zariadiť byt. Pre niektorých je dnes luxusom aj obyčajné mäso na tanieri viackrát do týždňa. To sú skutočne čísla, pri ktorých sa človek jednoducho musí zamyslieť. Čo sú podľa vás možno hlavné príčiny tejto situácie? Príčiny sú rôzne. Často ide o kombináciu nízkych platov, vysokých životných nákladov, slabého trhu práce, nedostatočnej finančnej gramotnosti a regionálnych rozdielov. Pridáva sa aj fakt, že mnoho ľudí, aj keď pracuje, zostáva chudobných. A niektorí sú tzv. Disponibilní nezamestnaní. To znamená, že sú schopní pracovať, ale z rôznych dôvodov sa vyhýbajú práci. Ako ovplyvňujú spomínané konsolidačné opatrenia domácnosti práve s nízkymi príjmami? Konsolidačné opatrenia ako zvýšenie DPH pri niektorých typoch potravín a zníženie daňových bonusov môžu zvýšiť náklady na základné potreby. Navyše zvýšenie zdravotných odvodov môže znížiť čistý príjem domácností, čo je pre nízkopríjmové skupiny obzvlášť zaťažujúce. Tieto skupiny už teraz čelia problémov s pokrytím základných potrieb. Myslíte si, že zmrazenie valorizácie dôchodkov ovplyvní práve dôchodcov natoľko, že by sa aj oni mohli ocitnúť pod hranicou chudoby? Myslíme teraz tých dôchodcov, ktorí sa zatiaľ pod hranicou chudoby nevyskytujú. Zmrazenie valorizácie dôchodkov môže znížiť reálnu hodnotu dôchodkov, čo môže viesť k zhoršeniu životnej úrovne dôchodcov, najmä tých, ktorí už teraz majú nízke príjmy.
Aký dopad bude mať zníženie výdavkov na sociálne služby? Zníženie výdavkov na sociálne služby môže obmedziť dostupnosť pomoci pre najzraniteľnejšie skupiny obyvateľstva, čo môže viesť ich marginalizácii a zhoršeniu ich životných podmienok. Ako regionálne rozdiely ovplyvňujú účinnosť konsolidačných opatrení, ktoré sme spomínali? Východné Slovensko čelí vyššej miere chudoby, čo znamená, že konsolidačné opatrenia môžu mať tam väčší negatívny dopad. To je dôležité, aby vláda zohľadnila tieto rozdiely pri implementácii opatrení. Dobre, a aké možno alternatívne opatrenia by práve z vášho uhlu pohľadu boli rozumné a účinné na zníženie potenciálnej chudoby, o ktorej hovoríme? Vláda by mohla zvážiť zvýšenie minimálnej mzdy, podporu vzdelávania a rekvalifikácie, investície do infraštruktúry, podporu malých a stredných podnikov, čo by mohlo viesť k vytváraniu nových pracovných miest a to by mohlo znížiť chudobu. Myslíte si, že vo všeobecnosti si ľudia uvedomujú, že otázka chudoby a spomínané problémy sú častokrát blízko nás a nielen niekde možno v diaľke alebo počujeme od nich z televízie alebo z rozhlasu, že sú reálne a pre niektorých sa naozaj reálnymi môžu kedykoľvek stať? Určite nie vždy. Často si neuvedomujeme, že niekto z nášho okolia môže mať problém so základnými vecami, ako je nábytok, oblečenie alebo nedostatok potravín. Preto je dôležité viesť o týchto témach otvorenú diskusiu a zvýšiť povedomie. Pán Balko, ďakujem za skvelý rozhovor a aj za to, že ste nám pomohol pochopiť realitu chudoby na Slovensku a že rozhovory práve na túto tému nie sú iba účelovými témami, ale že je to téma, ktorá je podložená štatistickým prieskumom. Rado sa stalo. To je z našej dnešnej témy všetko. Sledujte náš podcast, kde budeme pokračovať v témach, ktoré ovplyvňujú nielen náš každodenný život, spoločnosť a samozrejme aj financie.